Pekný večer z Popradu pri sledovaní posledného zápasu 36. kola Tifos Extraligy. Súboj dvoch tradičných rivalov Poprad versus Košice. Piatý vzájomný duel v aktuálnej sezóne. Oba týmy si rozdelili v predošlých zápasoch. A s Pavlinom. Pozíciu obrancu. Vandasová výborná strela a lápačka Riečického. To bola veľmi kvalitná ružička. Pavlín. A napokon predsa je to gól. Lapšanc chystal pred bránkou po strele Poiriera. Košičania už v čase, keď sa skončila ich presilovka, predsa len prekonali vo švrdu. A na Popradskom štadióne sa ujímajú vedenia. Áno, ako si hovoril, Košičania boli v podstate počas tejto presilovej hry bez strely. Aj tam som už čakal, že obránca Ružička tam bude strieľať. Bol tam pred bránou Adam Lačanský, ten sa ešte rozhodol to prihrať. A šanca pre Mešára. V posledných zápasoch sa mu darilo aj bodovo. Preveril Riečického. Za bránkou Popradu Klhúfek. Dostáva puk. A dobrá prihrávka Klhúfka. Revaj dáva gól. Parádna kombinácia so zakončením Martina Revaja. Košičania vedú v Poprade vďaka využitej presilovke už 2-0. Áno, tak väčšinou sa pri týchto križných prihrávkach zvyknú hľadať Mišo Chovan s Martinom Revajom navzájom. Tentokrát to zmenili. Videli, že tá križná prihrávka tam nebola voľná. Chovan zatiaľ pokojne sedí na trestnej lavici. Uvidíme, kedy sa zdvihne, ale veľká šanca pre Poprad. Riečický sa výborne presunul. V tomto čase v Poprade vonku minus 10. A Haščák úplne voľný. Riečický vôbec nemal prehľad o hre. A je tu malé Haščákové jubileum, pretože strieľa 30. gól v aktuálnej sezóne. V minulej dal 33 a to znamená, že s veľkou pravdepodobnosťou, ak ostane zdravý, tak sa dostane na vyššiu metu takýto strelec, akým Marcel Haščák určite je. A Poprad je späť v zápase. Veľmi rýchlo využitá presilová hra pri Poirierovom treste. Áno, poďme sa na to pozrieť, lebo naozaj... Jalončík tam bol skôr a Riečický musel zasiahnuť po veľkej šanci. Michalčín. A je z toho gól. Michalčínova krásna prihrávka. Popračania boli trošku zatavení už vo vlastnom pásme a Poirier strieľa tretí košický gól. Opäť to bola strieľaná prihrávka pred bránku a Vošvrda bol jednoducho úplne v inej línii. Poirier ľahučko tečoval do odkrytej bránky. Tak ako hovoríš, naozaj Popračania strávili trošku dlhší čas vo svojom pásme, tým pádom tie nohy už takto nešli a bolo cítiť, že... Svítana, Košičania sa stiahli. A Haščák, opäť dostatok času pre Marcela Haščáka, je z toho gól. Teraz to nebol Haščák, ale dorážajúci Skokan. Na môj vkus mal Haščák opäť príliš veľa času, priestoru, nikto k nemu dostatočne nedostúpil a... To je hokejista, ktorý stane to páli ako Ovečkin. Áno, ale tentokrát tam bol rozdiel, že tam bol, ale tuším, košický obranca, ktorý zaclonil výhľad tomuto mužovi Dominikovi Riečickému a ten puk trošičku aj chytil, ale doskackal za jeho chrbát a ešte ho, tuším, dorazil. Šanca, do ktorej sa dostáva Haník. Haník má nájazd. Nebol faulovaný a napokon nedokázal prekonať Riečického. A je z toho gól! Košičania strieľajú štvrtý gól. Beluš prekonal vo štvrdu. Tak si to predstavte. Áno, Košičania sú v dnešnom zápase naozaj efektívni. Druhá strela v druhej tretine a je z toho gól. Z 8 strel na bránu, ktoré vidujeme, dali Košičania 4 góly. Revaj. Pekný backhand Revaja a Chovan mohol skórovať do odkrytej bránky po sťahovačke na forehand. Tak to bola parádna akcia Revaja, na druhej strane Vandas. Trúfol si vystreliť. Skokan, Svitana, Drgoň. Pálil, ale chýbal tam popradský hráč. Napokon je z toho Skokanov gól. Tretia využitá presilovka Popradu v prostrednej tretine. A domáci tretíkrát znížili na rozdiel jedného gólu. No tak s gólmi sa nám celkom roztrhlo v rece.
produktívny zápas a Skokan s druhým gólom. Ešte v lani košický kapitán. Áno, a je cítiť, že Košičania majú veľké problémy, keď je na ľade prvá presilovková formácia a v podstate strelajú tretí gól. Šanca pre Milého a lapačka vo štvrdu. Vychutnal si košického útočníka. Stredného pásma, tu je Paločko. Paločko výborne prihral Zagrapanovi. Zagrapan neprekonal Riečického, mohol vyrovnať. Mošvrda si trúfol a bola to chyba. Poirier zachytil puk, ešte Klhúfek mohol vystreliť. Mošvrda sa rýchlo presúval ku svojej pravej žrtke. Dalhuizen teraz, myslím si, že výborne zareagoval na hit, ktorý mu chystal Havrila. Trošku si pomol rukami, no napokon sa to zle končí, možno pre oboch. Tam nie nikto v modrom, Dale môže vyhodiť. Tak to si trúfol teda. Košický obranca medzi troch Popradčanov. A pozrite, čo je z toho. Chovan. Prihrávka žabičkou na Lapšanského nevyšla. Teraz už ho štvrdá, Korčuli z bránky.